Kurs Jump with Joey je kurz pre prváčikov alebo pre deti, ktoré k nám prídu z 1. stupňa základných škôl a potrebujú sa oťukať, potrebujú nájsť odvahu, rozprávať po anglicky. Je to úplne úžasný kurz, veľmi, veľmi hravý, veľmi roztomilý, postavičky Millie, Paul, Kangi a jej synček Joey. To je vlastne hlavná postava, tento Joey, takže Jump with Joey. A počas tohto kurzu prechádzame rôznymi rozprávkami, ktoré tieto postavičky spoločne zažívajú. Tie rozprávky máte vy na svojej aplikácii doma, ktoré si deti môžu pozrieť, ktoré hlavne budú doma počúvať aj v audio prevedení a tým sa dostanú do tej slovnej zásoby, ktorú potom raz do týždňa na hodine ukotvíme. Jump with Joey je kurz, kde sa učia nielen farby, ale aj tvary a naozaj sa tu učí komplexná slovná zásoba, celé vety, pomaličky sa to nabaluje a zintenzívňuje a naozaj deti sa hravou formou dostanú do angličtiny. Samozrejme, že čím je menšie dieťa, tým ľahšie nasáva. Nemá ešte tú svoju tabulu popísanú tradičným školským systémom a ešte nemá takéto, že si prekladá v hlave a teda určite, že treba využiť to okno tak do tých 6 rokov, to je úplne ideálne. Ale aj prvák, aj druhák vie krásne dobehnúť ten anglický vlak, ktorý šoféruje Uncle Ted. Jedna z hlavných postáv tohto kurzu. A tento Uncle Ted je reálna postava zo života Helen Doron. Pôsobil v Helen Doron firme a bol to človek s veľkým srdcom. Žiaľ, už nie je medzi nami, ale to, kým bol, ako keby žije v tejto postavičke, tak to je taká veľmi milá informácia.